Jo, takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa po dlhej dobe s mikrofónom. Neviem ako ma počujete, hej, lebo ja som si teraz kúpil nový mikrofón, čo som vám povedal, čo som vravil, čo som si ho kúpil aj. Tak uvidíme ako hlas pôjde a ideme ďalej hrať Scary Teacher. Samozrejme chapter 1, my sme minule skončili na Free the Cat, sa mi zdá, sa mi vidí tak. Tak ideme na Party Pooper. Kamo, ja mám z angličtiny dvojku, keby si náhodou. Vychádza mi dvojka, skoro jednotka, ale ako veľmi po anglicky aj neviem. Neviem ako si mám dať blízko ten mikrofón k sebe, ja ho mám na ramene totiž. Takto, halo. Neviem vôbec, takto asi dá, ako môže byť. Alebo si ho dám takto. Dobre, to môže byť. Mám ho na max, pokiaľ viem, nice. Mám na ňom takúto vec. A teraz, či ma počujete lepšie, to je jedno teraz, nejdem to skúšať, uvidíte, ako bude znieť, napíšte do komentárov podľa vás. OK, tu sme, musíme nájsť, bože, trošku mi to seká, neviem prečo. Fúha. Nemali by ste počuť okolité zvuky okolo mňa, čo je jedna dobrá vec. Firecracker, není tuna. Čo som, ja si to pamätám, teda. Ale ja mám možno starú verziu, lebo ja to mám cez Epimod. Takto, nebudem dávať do videí peniaz, kým z videí mať ten peniaz nebudem, akože. Aj keď to bude trvať 5 rokov, tak aj 10. Ja do videí nedám ani cent, kamo, len teraz, kamo nájde teraz. Lebo teraz mi treba ísť. Ona ide, kamo teraz? Čakaj, ktorým smerom išla? Tam išla, počkaj. Tu máš, dávaj to tam, chyť toto, šupni to tam a ujdi, čo ja viem, cez kuchyňu. Ona sa tam obzerá, máma, to je úplne, že toto je, máme jednu učiteľku v škole takú podobnú tejto, ale nie, srandu si robím. Dobre, počkáme. Dobre, užite. No poď si dať svoju tortu. Poď si ju dať. No poď si ju dať. No spievaj si ešte do toho. Perfekt, vyzeráš ako Marv zo Sám doma. Zo Sám doma jednotky aj dvojky. Ako Marv, presne. Ideme na čo ideme teraz? Ideme jej dať pavúka pod knihu. Pod jej obľúbenú knihu. Toto je trošku chyták, lebo ona tú knihu, toto je v tejto miestnosti a tá kniha je, ako vidíte, tuna. A to je také trošku chyták, dáme Wednesday. Kámo, Wednesday, to teraz nevidel, som videl dve časti, to je všetko, akože. Lebo, no to keď pozerá, akože, ja pozerám teraz napríklad, ako jeden z mojich favorit filmov, ktorý ti to nakam ide? Jeden z mojich favorit filmov je Zázračný wrestler. To je tak dobrý film. No, neviem, či to seriál. Proste to je jedno. Čo som chcel? Find the Spider. Jaj? Potrebujem rukavice. Jaj, tak idem za to. Kamo, však budeš tancovať dosť dlho. Idem cez kuchyňu radšej pre istotu. Kamo, tá hudba, to som tak dlho nepočul. Som pred rokom možno pozeral ten Wednesday. V tejto miestnosti, kam aby som najradšej vypol hudbu. Bo tam je tu najviac sere, akože. Rukavice potrebujem. A tie by mali byť. Kam tak mi to tu nelieta, to nenávidím z celého srdca, že mi to tu lieta. Hop. Už zbadala moju stopu. Nice, mám ich. Dobre, ona ide vonka, nice. Som v tejto hre bol taký dobrý. Ale už som to dlho nehral, tak. A video, budú častejšie videá. Ja som napríklad teraz sám doma, preto môžem natáčať. Keď nie som sám doma, tak je hluk proste a tak, sa mi nedá natáčať. Počkaj, kam idem zase do prčíc? Počkaj, nedá sa to použiť druhý raz? Do prčíc, nedá. Rýchlo. Toto je favorite kniha. Kde je tá kniha? Tu je.
More, daj to tam. A radšej poďme. Toto hra doslova toľko updateov, ty vole, že až... Čo sa mi zdá, že bol takedy drink. Sa mi vidí, že tuto tak to bol drink. A keď som si takto už sa nedá čupnúť. Tak čupnutie bolo veľmi dobré, ak si na to niekto pamätá. Tak čupnutie bolo veľmi, veľmi dobré. Aha, už to máme. Perfekt. Dáme next. Ideme zafarbiť vlasy vo váni. Počkaj, hair. Hej, vlasy. Toto sa mi mieli tento prank s tým, že dáme želatinu do vane. Dáme smiech napríklad teraz. Počkajte, ja si to skúsim dať ešte takto nižšie, ten mikrofón. Tak. Ja mám k nemu aj takú vec, toto. Ale to sa myslím, neviem, k tomu návodu mikrofónu nebolo skoro nič. Tak počkaj, ona má šampón hore. Tak ja ju musím zavolať dole. Dobre, ona sem už ide. Ak sa náhodou otočí, tak je to prepnem, ten šampón. To je šampón. Dáme jej smiech. No, choď vonka. Rýchlo. Takto. Nebudem, aj to mi vykrikujú napríklad spolužiaci v škole. Že ja nestriam videá. Takto, striham ich. Len keď sa pomielim dobre, tak to vystrihnem, ale inak ich striham. Ale nechcem mi zase tak strihať, že ako niektorí ľudia. Toto je on. Ktorý je on teraz, ľudia? Tento však. A tento mám dať sem. Yes. A teraz mám odísť. Ideme pozrieť. Čo je tu dačo nové? Aj keď tu podľa mňa nič nové nebude. Samozrejme, ja sa snažím schytať 40 odberateľov, lebo už máme 36, sa mi vidí. 36-ku máme, o chvíľu 40-ku. Za 50-ku môžem streamovať. Ak chcete streamy, tak mi dajte odber. Ak to je tu nový, tak mi dá odber, prosím. Ona zablokovala okno. A už je tu vlastne. No, prešla cez tie dvere, neviem ako. Cez to sklo. Váňa komunistická ešte z 90 rokov. Čo si ešte nie? Z 50 rokov. Možno aj staršie. My ešte máme v pivnici takú vaňu, takú strašne starú. Ty kokos, to je proste... To je strašné. Hopa, máme ďalší prank, nice. Ako ja si ich pamätám už ešte dáko. Jaj, na tom sedátku mám nie že cut, to je odstrihnúť, ja viem, ale mám ju proste odpiediť stolička, aby spadla z nej. No, už cvičí riadne bomby, ide. No, ak chce, neviem, či chce schudnúť, či pribrať, najlepšie bolo, keby... A nie, no to je jedno. To je jedno, proste, ja som zabudol dať jednu z tých vecí. Musím nájsť pilku. Opa. No, ide head zvonka. To s tým stolíkom sa mi vidí. To je stolík, tak. Počkaj, idem sledovať sa aj to. Zo sauny idem sledovať. Zo sauny. A ideme kúkať. Ona strašne pomaly ide, ona má čas, ona má dôchodok už, doma, barák má ako školu, no veď, možno, to aj bola škola, nie? Či? Neviem, už jej teórie, to asi mister vie. Fú, aká moja, asi mistera som dobre dlho nekúkal, čo si. Ten ešte natáča, ten sa mi zdá, že dostal strajky 2 a že sa bojí, či čo natáčať, sa mi vidí? Nie. Á, spadla. Hviezdičky. Nepomiestniť to s nocou. Na to som... Add some color to mist dark fireplace and watch the stuff. Jaj. Musím dať do jej tohto tu, do jej krbu. Musím dať benzín. Nice. Zase mi to seká.
A trošku mi to seklo, nevadí. Bez mi mal byť tu. Nice. A už mi to vraví, že mám ísť ku krbu. A potom to bude mať zle. Musím ešte vodu zobrať. Musím ho najprv uhasiť pre Boha. Čakaj, dobre, čakaj. Poď. Dobre, rýchlo. A veď ja to mám v ruke. No ježiš, musel som na to kliknúť. Ona ide. Tam. Choď tam sadnúť, choď tam spať, choď tam skapať, reálne. Kam zje? Čakaj. Ohasiť. Perfekt. Ja idem do pivnice, to je jedno. Idem cez pivnicu ako najväčší králi. Nie, bože, ja takto neviem. Ja rozumiem angličtine, keď to čítam, ale keď to počúvam, no tak to neviem ani... Hovno. Tak, hovno, neviem nič. Skoro. Joj, oheň. To som napríklad rozumel akože. Kámo, neviem, či mi to počujete, toto bude tak zlé video, že až. A máme dať želatinu do vane. Nice. To bude také ich viac. No, čo zoberáme? Zoberáme tancovanie klas. Nie, dáme Ice Bucket. Ice Bucket Challenge. Nominujem, ale nie, ja som nenominoval, dobre? Ak to poznáte, to Ice Bucket Challenge, to je, no ja som to nerobil. Ani mňa nikto nenominoval, tak ani ja nebudem nikoho nominovať. A na čo sa mám ešte aj ochorieť? Mám reálne, či čo? To akože... Tu je Jello, sa mi zdá. Sa mi vidí, že tu ne. Yes, sir. Ona ide dole a idem hore. Nice. Je tu ten šampón. Nesekaj do prčic. Tu je. Nice. Hot. Hop. Nice. Dajú sa zavrieť tieto dvere. Dajú, dobre. Nikto nič nespozná. OK, už sa pomaličky, ale isto blíži k vani. Tam. Už je tam dade. To je jedno, kde už. No, choj tamto. Jak to vyzerá ako ľad. Strašne. Som zaseknutá, prosím, či pomoc. Idem ďalej. Ty bomb. To je čo za prank toto? Viem, do sauny dám tú vec. Do sauny dám tú debilinu. Prečo ten rebrík sa mi dá vyšší? Neviem. Ale to je tiež taký rebrík. Teraz dáme Ice Bucket, lebo sme to vtedy nepoužili, tak to použijeme. A použijeme to... Rýchlo, tak mi to načíta. Načítaj. A vlastne nemusí mi to načítať. Ja pekne stíham, túto vecičku. Ako je to sauny. Ja je to pustím v tej saune, ten Ice Bucket. Choď do sauny. No. Hopa. Ahoj. Pozri sa na mňa. Hopa. Ja som sa vždycky snažil, aby som bol nakoniec z pranku videný. Raz sa mi to podarilo, ale to iba pri tom prvom.
No, nemala si deťom robiť zle v škole, vidíš, aká si sprostá. A posledný prank dnešného videa a to je... Prosím, pozerajte toto video, nechcem tam mať 10 zjadnutí, ja som 50, naozaj. A 10 lajkov, dajte 10 lajkov, prosím. Pomôžete mi s tým, veľmi. Á, to bolo rýchle, ani nevystúpil Čávo, možno vystúpil, ale Sonic ako. Dáme dancing. Dobre, pohodička. Tak mi to seká do prčíc. Sere už. Kde máme veci, ľudia? Kde máme všetky veci? Tu sa mi zdá, že dačo je podľa mňa určite. Nožnice sú tu. A to je všetko. Páska je tu na. Nožík mi netreba. Yes. Yes, ideme po osie hniezdo. A to je... Rýchlo. To je vlastne dade na strome. To osie hniezdo. A ono je tam jedno pri saune, tak tam idem. Poď, ideš riadne, Európa. Backflip. To bolo všetko? Yes, tu je asi hniezdo, ako si pamätáme. Môžem to zobrať takto? Nemôžem, GG. Hop. Jak Porty mal s týmto rebríkom taký problém. Kámo, ne! Co se teď stalo? Co se teď stalo? Pamätajte sa, ak ste videli jeho video. Hop. Otvor to. Daj tam si hniezdo. Zatvor to. A run before. Čo to nie je zamknuté? Yes. Kde je tvoj? Kde sú tvoje šaty? Tvoja sukňa? Where's my dress? Kde je tvoja sukňa, more? Tak kde asi? Tak ti prišla. Ty nevieš, kde máš objednávku? Tu ti má ten kuriér doniesť až do obývačky, počúvaj. Už poď tam, nemám čas, nemám na teba nervy, si odporná. Ona sa nechytila do tej páse, GG. To jak vyhacuješ, počúvaj, ani nedržíš nič. What the f... Čo? To som pokazil celý prank. Ona ani nič, ani osy nechytili nič, ale mám to. Proste už máte to takto, tvoje home. OK, ľudia. Nemôžete pozrieť, že sa to nedá nastaviť tá hudba, vypnúť to prčiť, lebo to nemôžem počúvať. Settings, tu sú. Settings. Jaj. OK, ľudia. Ak sa vám toto dnešné 20 alebo možno aj 18 minútové videjko páčilo, tak rozhodne dáte like, ak ste tu noví, tak odber a ak chcete o nových videách vedieť, tak aj zvonček. Jak ten oný, že dobrú noc všetkým až na ľudí, ktorí majú čierne tričko, ale nie, ja to nejdem teraz, to je Tomino, sa mi zdá na TikToku. Ak chcete, môžete si ma aj na TikToku pridať, sledujem 600 ľudí, alebo 700 už možno, takže tak. A my sa uvidíme u ďalšieho videjka. Nezabudnite dať odber, lebo chcem získať tých 50 naozaj. Dobre? Takže bye bye. Čaute.